Dobre, hoši a hošky. Ideme sa pozrieť na jednu osobu, ktorú ja teda poznám osobne. Jedná sa o človeka Jozef Flak. Nemal som akože takéto šťastie ho viacej spoznať, ale keď sme sa akože bavili, tak mi prišiel ako fajn človek a proste teraz bol v Československu má talent, určite ste to videli niektorí, ale to, čo tam s ním dorábali, mi príde proste hrozné. Dávam pani, ja vás vítam pri, nechcem povedať, že nejakej reakcii alebo niečo, ale toto, čo oni robia, mi príde proste hrozné. Takže ideme sa na to pozrieť, čo tu o ňom píšu. No, tuto máme, hej. Takže toto je Jožko, hej. On je proste fajn chalan, ja ho mám veľmi rád napríklad, ale to, čo oni dovádzajú, je proste strašné. Zlatý Patrovič, hej. Prvú sošku si odnáša Jozef, ktorý zaspieval pesničky po svojom. Jedná sa o to, že si vybral pesničku a zobral si gitaru ako rekvizitu, hej. Pretože, ako hovoril, nemal šťastie k tomu, aby sa dostal vlastne na nejakú umeleckú školu alebo hral na gitare. No a samozrejme ho vysmiali, že proste bere si rekvizitu alebo neviem čo všetko. A proste dali tam hudbu, ale tým, že to vlastne prekrikovalo, tá hudba, jeho hlas, tak vlastne mu dali zlé hodnotenie a akože určite to má aj nejaký hlbší význam, že prečo je tam horšie to vyhodnotenie, ale neviem, to mi príde akože také najviac. No a tento David Greguš, inak iný frajer, čau, zdravím ťa, napísal takýto komentár, ktorý by som vám chcel prečítať a myslím, že mi príde veľmi k téme, k tejto. Mi príde, že je oveľa lepší ako to, ako sa zachovali tí porodcovia, lebo to je strašné. Aby sa ťa pýtali, že či si panic v reality show, alebo teda v showke, kde máš ukazovať talent, mi príde proste divné, príde mi to proste hrozné. Poznám Joja osobne a z dnešnej relácie je mi úprimne zle. Nechcem tu písať sentimentálne reči, ale Jojo to nemal v živote vôbec ľahké. Okrem toho, že od malička musel vyrastať s detskou obrnou, ani jeho rodinný život nebol prechádzka po ružovom sade. Skratke je to chlap, čo si dosť prežil. Chlap žijúci vo svojom svete. Nechápajúci pravidlám toho nášho, avšak stále priebojný nájsť si v spoločnosti svoje miesto a splňať si svoje sny. To, čo sa nestalo, je opätovné potvrdenie televízneho cynizmu. Biznisu postaveného na ľudskom nešťastí a ľudskej hlúposti. Ani jeden z porodcov nie je pre mňa uznávaná osobnosť. Obyčajní showmeni bez hĺbky, čo nemajú čo povedať. A to sa musím ešte krotiť, aby sa nesklzol k väčším pejoratívnym výrazom. Hamba. Toto je veľmi krásny komentár, ktorý tu napísal, ale môžem si ešte pozrieť tieto replies, ak tam bude niečo zaujímavé. Chápem, rozumiem, ale keď ho poznáte osobne, mali ste mu vysvetliť, že sa nemá do takéhoto typu relácie prihlasovať, jednoducho mu v tom nejako zabraniť, lebo toto sa dalo čakať, bohužiaľ, ale taká tá relácia je. Ale tu ani nejde o to, že akože aby sa prihlásil, alebo niečo také, ale proste ide o to, jak sa chovajú. Proste to je hrozné. Ja nie som až v takom kontakte. Sme z jedného mesta, rozprávame sa príležitostne, názor som mu dal. To, že ho neprijal, je vec druhá. To je pravda, to je zase pravda. Uvedomujem si, že moje pohoršenie môže znieť nemiestne, ako ste napísali, dá sa to čakať, napriek tomu si komentár neodpustím. Odzvlášť, ak môže byť čítaný a pochopený. Jasné, hej, to je zase pravda, pretože proste mohlo sa stať, že povedal mu niekto, proste, že kamu nerob to. Ale vieme, akí sú ľudia. Každý sa rozhoduje týmto sa rozhoduje. A týmto. A proste, keď sa rozhodol svojim srdcom alebo svojim mozgom, aby do toho išiel, že si proste verí, nech sa páči. Ale tu dávajú proste, jak keby nemal právo nič spraviť, mi to príde. Je to zlatý chalan, viem, že rád číta knižky a tak, takže mám ho rád ja. Ale toto je tiež pekný komentár od Yasagi Pato. Namiesto vystúpenia sa hodnotí, že či je niekto panic. Čo sú to za otázky aj na tie baby predtým. Nechápem, že prečo by niekto sa pýtal v relácii, čo sledujú aj deti, že si panic alebo niečo.
len kvôli tomu, ako vyzerá? To je jak... To fakt nechápem. Sypanic, ako sa toto môže niekto opýtať? No presne. Tak keď sa vám zdá hlupý, prečo ste ho tam posielali? Prečo ste to vysielali? Je dobrý chalan, vždy sa zaujímal o svoje okolie, má svoj set a hľadá si miesto v tom našom. Tento človek vám práve teraz zarobil balík vy celebrity, no akože tomu ver. On je fakt akože chalan, ktorý si za mňa zaslúži rešpekt, pretože mať gule na to, aby ste takto išli pred dva národy veľké, proste do telky, určite dáva veľkú odvahu. Takže jojo, ak to pozeráš, si frajer. Fakt ťa uznávam. No ale to není všetko. Keď si dáme Jozef Flak, takže toto je vlastne ten záznam. Nebudem vám to tu ukazovať celé, budem vám ukazovať iba výstrihy z tohto, lebo by som dostal copyright od Jojky a to samozrejme nechceme. Tento popis tu je. Ani v 11. řade show Československo má talent není nouze o nejrůznější bizáriť. Před porotou ve složení Jakub Prcháč a prvním díla taky Štěpán Kozub přestoupil s kytarou Jozef Flak z Partizánské, kterému se přezdívá Jojo. Máte partnerku, nebo co na to říká, že takhle vystupujete? Zatiaľ nemám partnerku. No nedivím sa po tomto všetkom, čo ste povedali. Vy ste panic? On je panic. Vidíte, že tu je proste ten problém, že prekrikuje ten hlas tej hudby vlastne Joja a z toho si vlastne robia teraz srandu, že akože nevie spievať a tak ďalej. Akože zase chápem, že nebolo moc počuť ten hlas a preto aj bolo horšie to hodnotenie. A keby mu dali aspoň šancu ešte, ale to môže byť aj to zvukové nastavenie proste také horšie. Vy ste panic? Proste, čo to je za otázku? Čo to je za otázku? Ty kokos, toto je hrozný súk. Československo má talent, bizar v talentu, panic Jozef. Šokoval nejen Martu Jandovou. Proste, prečo by si toto dal ako title? Dobre, hoši, spravte si okolo toho hlavu sami. Mne to príde, že to je proste hrozné niečo. Mne to je proste strašné. Pretože tento chlapec, alebo tento pán, hej, tak starším, je frajer. Ja ho mám veľmi rád. Chodí na bicykli, robí to, čo ho baví, počúva hudbu, píše skladby, alebo číta knihy, proste je to aktívny človek a ja mu naozaj fandím, takže Jožko, ak toto pozeráš, tak ti fandím naozaj, pretože iba ty môžeš vyhrať nad nimi, iba ty môžeš nad nimi vyhrať, nikto iný.